Ďalší drink, čo sme si pripravili, sa volá Forest Glade. Takže ako prvé si dáme 240 ml tatraty. To znamená 6 drinkov. 6 drinkov. Povedzte mi, kedy stop. Aha, už to vidím. Aha, a myslím, že teraz. Dobre. Ja budem tvoja sexy asistentka, ktorá bude miešať týmto veľmi sexy nástrojom. Dobre. Potom tam máme pyré. Aha. Koľko tak asi? Podľa mňa to tam daj celé. Celé? No? Lebo nás tak bude celé. viacej. To je chutnočké. To vyzerá... Oh my god, dúfam, že tento drink Nedáte mi bude lyžičku? lepší ako... Možno tak to nedáš. Nie, to bude v pohode, to bude nejaký exotický. Dobre, zamykaj to. Dobre, myslím si, že ja ako sexy asistentka už som zmeškala svoju rolu, lebo toto vôbec nie je sexy. Dobre, zrazené. ďalšia vec, čo tam má byť, je med, ale my použijeme vegan verziu a to borúkový sirup, teda brusinkový po slovensky. Takže ak ste niekto veganom a vyhýbate sa medu, tak toto môže byť napríklad náhrada. Takže dáme tam tak trošičku. Môže už stačiť, či? OK. A voní to veľmi lesne, ale zároveň to voní akože keď si ako dáte... žuvačka. Akože alkoholová huba buba. Presne. A teraz... Voní to tak, že moja babička kedysi by bola z toho strašne nadšená. OK. Potom... Citrónová šťava. Presne tak. Vymačkaná citrónová šťava z českých citrónov, ktorá to asi urobí také, že to bude viacej fresh a no, viacej citrusové. A ešte cider. OK. Dobre, teraz sa uchopím ešte raz mojej role sexy miešačky. Poriadne to pomiešaj. Čo znie veľmi sexy. Dobre, ja ako sexy miešačka miešam tento drink a pre mňa bolo to jablkové pyré veľmi zvláštne, že sa tam pridáva, tak som zvedavá, ako to bude chutiť. A ja som zvedavá. Ochutnaj. Ochutnávačka. Vieš, že kedysi králi mali takých ľudí, čo ochutnávali namiesto nich, keď sa báli, že či to je... Jedovaté. Aha. Je to silné, ale je to strašne dobré. A dáme tam ešte viacej toho cideru možno? A možno ešte... Tej citrónovej šťavy? Hej. Ešte by som dala. A ja by som dala možno ešte ten sirup. Trošku sladšie? Nie? Dobre, môžeme Trošičku. vyskúšať viacero variant, že sladšiu variantu a... Dobre, urob sladšiu variantu. Dobre, stačí, bo tak na ochu. Dobre, áno. To si ešte tým tak zakrúž, tak strašne fancy, vieš? Aha. Ovoňaj. To nejde na Pavla. Je to iné? Je to Nechci žiadny oveľa sommelier. lepšie. Akože... Vôbec to už nie je také silné. Podľa mňa, ja by som toto vrátila. Znova premiešala. Čo myslíš, Silvi? Je to strašne dobré. Že?